Týždeň sa opäť s týždňom snúbil, milí priatelia, a tu na tejto predkoženej sedačke sedí ďalší veľmi vzácny hosť, s ktorým sme sa pred malou chvíľou rozprávali na tému otcovstva a zistili sme, že medzi nami je tak ideálny vekový rozdiel, nie že by sme sa mohli zobrať, ale mohol by som byť Evženový otec. Mohol. Čau. Ja budem mať teraz 40 o pár dní, ty máš... Ja som mal v marci som mal 19 rokov. 19 rokov. Takže kebyže 20-ke ma máš, tak akurát to vychádza. Akurát, mal by som takéhoto syna veľkého. No, budeš mať, čo budeš mať, dceru malú alebo syna? Nemôžem ti zatiaľ prezradiť. No dobre. Vieš, musíš robiť drahoty pred médiami a potom im to celé predať. Vieš, okay. Chcem natočiť taký 50-minútový dokument o pôrode. Super. A potom to, vieš, šupnem do bule. No budú tam aj zábery priamo z pôrodu? Som rozmýšľal nad tým, že čo povieš, že priamo z... A teraz dáme GoPročku do pôrodných ciest? To, ale tak ty... Čo, ja som strátil reč toho drona? Drona v pôrodnej stále. Nie. Och, bože. Poďme asi radšej hrať, lebo to je veľmi nadlho. Nie. Poďme ešte sa trošku o tebe porozprávať, lebo... Čo by si o chcel vedieť? Chcel by som o tebe vedieť to, že ty si mladší brat. Mhm. Aké je to vyrastať, nechať sa možno inšpirovať starším bratom, ktorý je úspešný youtuber? Tak myslím si, že som to mal vo veľa smeroch ľahšie, ako možno iní ľudia, čo začínali. Ale veľakrát inšpirujem skôr, ako jeho by som povedal. Napríklad veľa nápadov do videí, to aj Boris, čo tu sedí, môže povedať. Že veľa tú kreatívu, že som tam bol ja hlavne, taký ten dominantný. Ale je to super, že tak spolu tvoríme, zabávame sa pri tom a je to prirodzené hlavne. To je bomba, naozaj je to super, lebo vy ste len dvaja, alebo máte ešte niekoho, kto ešte je v zálohe? Už si rodičia povedal, že stačí, že dvoch dementov viac nechcú. Keď si pri slove dement, tak ja sa musím priznať, ja som ti to aj párkrát povedal v minulosti, že ja keď som teba videl prvýkrát, či už akože aj na obraze a potom aj naživo, ako si tak stál vedľa Sláža, alebo tak v pozadí, ja som si naozaj myslel, že ty si dement. Som slabší mentálne, akže fakt. Že si taký, ale... a ja som si hovoril, prepáč, ešte, že hovorím si, že ten Sláž je aký mi sympatický, že on má tohto postihnutého brata, vieš, a že ho berie do videí a takéto, vieš, že, lebo ty... Nech si prvý ani posledný a ja už sa na tým ani nepozastavujem. Veľakrát ma ľudia zastavia, že... Alebo na Instagrame veľakrát ja cez tie otázky, čo tam sú, tak proste dám, že nech sa ľudia pýtajú, keď sa nudím. Okay. A veľakrát odpovedám tak, že inteligentne, že ľudia sú prekvapení, že ja som inteligentný človek, že ja dokážem rozmýšľať na vyššej úrovni. Úplne sú takí, že wow, že ty si postihnutý aj, že... Neviem, že či to tak dobre hrám, alebo proste to mám vrodené, že vyzerám ako... postihnutý, ale tak... No, pozor, a aby ste brali to slovo postihnutý, tiež berieme s takou nadsázkou, že nechceme sa nikoho dotknúť s nejakými mentálnymi, zdravotnými postihnutiami. Vôbec nie, nerobíme si z toho žarty, ale skôr z také tie mentálne pomalosti. Áno, áno. Alebo ale mokroajsku som nevyštudoval. Ja som tam chodil plávať, takže je to úplne v pohode. A ešte dúfam, že sa k tomu vrátim, ale ty máš taký výraz v tvári, že ty keď sa tak akože pozrieš na tú do tej kamery... Vieš, že, ja dokážem mať aj kamery, môžem takto sedieť celý čas. Ale napriek tomu vyzeráš, že nie si OK. Ne? Akože, neviem, mňa to baví. Je to taký charakter, ten Evžen, že v podstate akože som taký do určitej miery aj naozaj v reálnom živote, ale tam je to veľmi prehrotené na tých videách, aby to proste človeka zaujalo, zabavilo. A to bola ďalšia vec, ktorá mi utkvela v pamäti, že som si ťa spojil, teda, že áno, že to je ten postihnutý Selassieho brat. A ešte navyše, že Evžen. Vieš, pre mňa akože meno Evžen, to je, že kto si dá, akože Sajfa tiež nie je úplne bohviečo, ale Evžen, lovec žen, odkiaľ to prišlo? To sa veľa ľudí pýta, ja sám ani poriadne neviem. My sme raz točili s bratom na začiatku videa, keď ja som mohol mať koľko, 14 rokov možno. A bol som v nejakom jeho prvom videu a on ma predstavil, že toto je môj brat Evžen. Takže moje reálne meno je inak Jakub. Moji rodičia boli kreatívni veľmi. Tak Jakub je taká nuda, hej, že? A tu je na YouTube. Tak Matej tiež není moc akoby. Či aj myslel si, aha. Vieš, beriem. Ja keď som bol Matej, akože vo vysielaní. Ahojte, pozdravím, vieš. Ja som Maťo, DJ Maťo. Ale sú takí tí, že DJ Bobo alebo Dodo. DJ Dodo. A púšti tam tie remixy, Despacito remix, 12 hodinový, DNB remix, Despacito. A tie maminy na tej zábave. Ale naozaj nevieš ten moment, kedy prišiel Evžen, prečo ti to napadlo? Ja viem, v nejakom starom videu, a to brat vymyslel, mňa to nenapadlo. Okay. Brat to vymyslel, povedal to a nejak sme proste si povedali, že ideme s tým, Ľudia sa na to chytili a potom, keď ja som začal robiť videa, tak som to proste nerozmýšľal, lebo tak vieš, jak keby, ja neviem, hrávaš hokej, ľudia ťa poznajú pod nejakou prezývkou a potom ideš napríklad hrať futbal, tak sa nezmeníš, necháš ti tú istú, lebo tak ľudia poznajú, chápeš. Chodíš do nejakej školy, alebo? Nie, ja som, v školstve je u mňa veľmi zaujímavá téma inak.
tam sa môžeme dlho rozprávať o tom. Okay. Ja som chodil najprv na elektrotechnickú nádlerku, a tam som prejebal z fyziky a z matematiky, tak som si povedal, že ďalej cesta nevedie. Išiel som na... Jediná škola, čo ma vtedy zobrala narýchlo, lebo to v auguste som robil reparát a v septembri ideš do školy, nie? Jasne. Tak narýchlo sme niečo zháňali a mňa psychologicko-pedagogická Bulova v Dubravke ma zobrala. Uh-huh. Tam som chodil koľko? 2 roky. Uh-huh. A potom som si povedal, že veľmi trpím v školstve, tak si dám pauzu a idem skúsiť sa venovať YouTube a vyšlo to zatiaľ. A okej, okay, to znamená, že vlastne máš dokončenú základnú školu. Áno, a rozmýšľal som, že buď nejak externe si vybavím, akože dokončím strednú alebo čo, ale uvidíme. Zatiaľ to nejak ešte neriešime na to čas. No, tak je na to čas, zase, ale poviem ti, že už keď budeš mať 25 no, a jasné, vieš, áno, že to... máš chuť si dokončiť strednú, neni bohvie čo, vieš. To ja chápem. Ale mám také proste okay. svoje plány, uvidíme, jak to pôjde. Rodičia ťa netlačia napríklad, akože že škola je bolo problém? Bolo to veľmi zaujímavé im vysvetliť, ale tak zase my máme veľmi open-minded rodičov, takže boli najprv takí, že keď teda si myslím, že to je správne a je to moje rozhodnutie, tak ho budú to akceptovať. Mm-hmm. Ale boli úplne nadšení, ale tak keď už som začal zarábať a odsťahoval som sa a začal byť sebestačný, tak si povedali, že OK, asi to má zmysel. Ty by si mohol vlastne, ty máš taký verbálny talent, že ty by si nechcel byť moderátor? Verbálny talent? Nie, nemáš? Mám verbálny talent. Prečo? Sa viem dobre vyjadrovať, alebo nešušlem, alebo... Ako sa hodnotí verbálny povedz, talent? Povedz ešte raz nešušlem. Nešušlem? Nešušlem. Ako je tam taký... Ja aj takýž. Vieš čo, ja by som chcel modeling robiť. Ale nie vážne teraz. Reálne hovorím. Ale ty máš výšku na to. Na modeling hej, ale som tlustý strašne. Si tlustý? No dosť ale na modeling. Ale prosím ťa, prestan, ty si taký... Až keď budem mať sixpack, vieš, a budem taký. A robustný. To chceš mať? Neviem, uvidím, jak to bude vyžadovať. Ja neviem, koho si mám vybrať. No, ale... vyber si, koho chceš. Tak a modeling tak niekto ti odporúčal, počujem, alebo ja mám kamarátku, Dominika Svetíková, inak pozdravím ťa, ktorá ahoj, robí... Ahoj Dominika, ja ťa pozdravujem. Som ktorá pekný? Robí, počujem, ona robí normálne, že castingová šéfka hey? Mužského pokolenia v agentúre nejakej. Tak možno si ma obľúbi. Ja som bol v jednej agentúre, alebo možno aj v dvoch, ale nikto ma nechce, som môj škaredý. Alebo možno vidia tie videá, vieš, tak si povedia, že jak sa kryje, prosím ťa. A takto ťa, počkaj, smatnem ťa. Dobre. No dobre, tak ty mňa schmatneš. Ale proste nejak sa mi neozýva nikto, no. A čo by ťa na tom bavilo, ale kde? Nie, vyzerá dobre na fotkách, čo? To je nejaká... Že ak to dobre platia, ale si to strašne náročné. Podľa mňa, brácho, zabudni na to. Fakt? Počujem, a to je ako ja som starý kokot, ale... Tak ma nauč, povedz mi, však ty si biznismen, ty si v showbiznise 3000 rokov, páne Bože, ešte Krista, keď čiže ja som moderoval tak, vyhynutie dinosaurov, no, kamarát. Tak ja, ježiš. A Helenka, veľký tresk si ešte tu v rádiu ohlasoval. No, dámy a páni, prichádza veľký tresk. Už o 3 minúty. Počúvaj, ty už 16 krát si mi tu kostrč tam dolámal, to kolienko. No, pretože ťa mám rád. Á, áno. Dobre. No, so svojimi videami Evžen, aj spolu s bráchom, akože žnete veľké podľa mňa úspechy teraz. Podľa mňa ste objavili niečo také ako keby zaujímavé. Išli ste do takých záhradných týchto a nakúpili ste tam veci. Áno, to mi vyskočilo posledné, teraz. Posledné, hej, posledné. No. Som dneska dokonca vydal. No, vyskočilo mi to a proste, že nakúpili ste hovadiny a hráte sa s tými hovadinami. Áno. Mám taký pocit, že na produkciu je to tak veľmi jednoduché. Áno, moje videá sú veľmi jednoduché na produkciu, lebo ja to berem tak, že čo najjednoduchšie, ale zároveň určitým spôsobom vtipné. Okay. Niek je to prirodzené, niek je to vtipné a proste nech s tým nemám zase extra veľa roboty. Lebo ja som odsledoval, že čím viac dám ako keby práce, alebo čím viac sa namáham s tým videom a som si úplne, že ježiš, toto bude super. A potom som z toho sklamaný, keď je to úplne, že ježiš, okay. Nemá to ani ja, neviem, dajme tomu, že 40 tisíc, čo je v podstate dosť málo na moje pomery. Okay. A nech to je proste radšej vtipné, ako by to malo byť nejak extrémne úplne produkčne náročné. Jasne, že nepotrebuješ 20 kamier, 4 presne GoPročky. Tak, presne tak. Okay. Ja z časti s tebou súhlasím, z časti sa mi páči, keď sa veci spravia akože pekne, profi. V tomto je to také rozdelené podľa mňa na slovenskom YouTube, že sú tvorcovia, ktorí strašne práve dbajú možno na tú celú akože produkciu. Hej, akože ja to nikomu neberiem, keď niekto fakt, že sú ľudia, čo to robia fakt, že brutálne pekne, ešte sú aj vtipní, ešte to aj má sledovanie a že akože jednoducho ide im to. Jasné, však ty jedine. Ale tak ty máš veľmi pekné náhodou videá robené. Ja som si dlho myslel, že ty si vlogy napríklad nestriáš sám, striáš si ich sám. No. Tak potom obdivujem. Lebo ja... Fakt nie, lebo ja som myslel, že tebe to niekto strihá. No, nie, ja som sa to ja naučil. Ja som na začiatku sledoval, ale teba keď si inšpiroval asi najmäť, že? Asi, hej. Asi, ja. A tak každý má nejakú. Ja keď som na začiatku, vieš čo? Neviem, či ti to hovorí niečo Filthy Frank napríklad.
To sú také veľmi ofenzívne videá, on robí v zahraničí, už teraz prestal, lebo YouTube zakazuje už takéto ofenzívne veci. Aha. A ja som sa s ním najprv inšpiroval na začiatku. Aha. Keď si pozrieš moje úplne prvé videá, ktoré som aj musel pomazať, lebo mi ich YouTube strajkoval, tak tie boli veľmi inšpirované. A čo to znamená ofenzívne? Že čo si hovoril niečo zlé na modrookých ľudí? Alebo... Aj. Všetky proste také tie veci, čo... Na Slovensku, keď povieš, tak ťa ľudia idú ukameňovať, upáliť. Akože doteraz sme v niektorých videách veľmi ofenzívni. A ja mám strašne rád čierny humor, ja to proste veľmi... Ja mám rád čierny humor, milujem. To je akože, ja som bol tak vychovávaný, že proste čierny humor bol na dennom poriadku, ale zase samozrejme má všetko zmierov, svoje hranice. Jasné. A ja to hlavne beriem tak, že zo všetkého... to som skoro ťa trafil. Že zo všetkého si treba urobiť srandu, aby proste sa poľahčila tá nejaká udalosť, aby sme neboli úplne takí, že... Ježiš, toto sa stalo, teraz budeme 3000 rokov smútiť. Súhlasím, bol som veľmi podobne v takej atmosfére akože vychovávaný, že u nás nič nebolo také úplne sveté. Preto som sa pýtal aj na tie, hej, aj na tie produkcie, lebo ty vnímaš, alebo vnímali ste aj možno nejaký konflikt s Gogom napríklad vtedy, že on mám pocit, že tak vypenil na Instagrame, že jak je to možné, že vy za 3 koruny robíte videá a hej, má hej. To veľa. Už sa to urovnalo? To je veľmi vďačná téma. Ono je to také strašne zložité, strašne fascinujúce. Uh-huh. Veď s Danom, s Gogom sa neviem, odkedy môj brat pozná. Ja som ho sledoval strašne, však ja som, keď on začínal 2012, tak ja som ešte malý chlapec, ja som si strašne išiel. Uh-huh. A ja som vlastne bratovi aj povedal, že kto je Gogo v tej dobe ešte. Uh-huh. A potom sa kňagom k nemu dostal. Ideš babu? Áno, idem sa aj túto slečnu. Ok, tak túto čarodejnicu, čiže kúzelníčku. Ale ja osobne s Danom nemám problém nejaký tak, že by sme proste ho som ho nenávidel alebo neviem čo. Jasné, veď toto nie je o tom. Strašne ma mrzí, že on strašne na ňom vidno, ako stagnuje. A to ma strašne mrzí, ako jeho v podstate fanúšika od mala, okay. Sledujem jeho tvorbu, jak sa vyvíjala a tak ďalej. Aha. Tak ma to iba tak proste zaráža a mrzí, že proste nechá sa, aby mu to tak pretekalo pomedzi prsty. Uh-huh. Je to samozrejme tvoj názor, veď akože Dana pozdravujeme, je to v pohodičke. Ja napríklad mám tiež pocit, že stagnujem. Mm-hmm. Ty máš, už si zažil vo svojej... Veľakrát. Ja som v tomto strašne hrozný. My sme veľmi umelecká, dá sa povedať, rodina. Môj otec fotil, maloval, bar, čo teraz fajky vyrába, sa tým živí, normálne z dreva. Tak ty si sa fajkami živil tiež, ešte keď si bol mladší. Hej. Však som ti biznis potom prebral a sme to dneska nejak chceli urovnať, tak si ma sem zavolal. Mám to veľakrát, ja som taký, že ja sa ráno zobudím a poviem si, Ježiš, nič sa mi nechce, už skončím s YouTubeom. A potom mám zrazu za 2 hodiny, že Ježiš, super, natočím toto a bude to úžasné. A kde príde ten nápad, lebo to je také, že 2 hodiny rozmýšľaš a ja niekedy, keď 2 hodiny rozmýšľam, tak už mi potom nikdy nič nenapadne. Hej, vieš čo, ja sa snažím nejak to nesiliť, nie som vyslovený taký, že sadnem si a že idem si teraz vymyslieť nápady. Mne to strašne proste také prirodzené, že same od seba mi to príde a s niekým sa o niečom bavím a zo srandy vymyslíme nejaký koncept videa a potom si uvedomím, že však to vlastne nie je úplne zlý nápad. OK. Vieš si predstaviť, že čo budeš robiť o 10 rokov napríklad? Absolútne nie. Nie. Vôbec. Nikdy sa na tým nejak nezamýšľam úplne do budúcnosti, snažím sa tak žiť momentálne. Že, akože určite mám veci, ktoré by som v budúcnosti možno chcel dosiahnuť, ale nie som nejaký taký úplne, že joj, do 10 rokov chcem toto a toto, ak to nebudem mať, tak budem sklamaný. Nejak sa nesnažím nič očakávať, proste snažím sa robiť to, čo mi ide najlepšie. Čo máš piercing? Čo na to žena povie? Nemám ja. Nemám, ja mám v pupku len. Aha. Ja nemám piercingy, tetovania mám iba. Hej, to som si všimol. To som si všimol, no. A to môžeš mať ešte taký mladý? Čo si na to, čo ty na to hovoríš? 19-ročný človek a som takto potetovaný. Čo si ty o tom myslíš? No tak myslíš? Ako je to zaujímavé, že čo tam máš vytetované, vieš, že máš tú akože modlivku, máš tú hada. A mám viacej ešte po tele tetovaní, toto sú len také časy vidno. A to je nosoroštek antielsky. A toto je čo? To je pistácia. Ďakujem. A niečo to znamená? Vieš čo? Ja berem tetovania, ja mám veľmi rád umenie a berem tetovania ako umenie, ako obraz na koži. Vieš, niekto si dá obraz do obývačky, tak ja si ho dám tetovať. Okay. Také úplne normálne. No ale toto nie sú obrazy, toto je akože to máš prírodopis. No, v podstate áno. Vieš, že... Dá sa to tak brať, každý to bere nejak. Ja to berem tak, že sú to proste obrázky zvierat, ktoré ma nejakým spôsobom fascinujú, ktoré sa mi páčia. No a čím ťa pistácia? Ako... Mám veľmi rád pistácie. To je moje... Keď mám si dať nejaký snack, tak určite pistácie. Veľmi rád pistácie. Sú skvelé. Robíš nejaký šport? Áno, ja mám veľmi rád športy, lebo som strašne rád športov. A tak čo mám byť? Nie, práve, že sa mi strašne páči, že... Ja som veľmi komunikatívny človek. Ty si veľmi komunikatívny, ale ty slušne odpovedáš celou vetou. Ja sa spýtam, robíš nejaký šport a ty nepovieš, že basketbal, alebo... Ale, a ty povieš,
Áno, áno, mám veľmi rád športy. Šport je veľmi príjemná činnosť, kde zapájač, vieš, že ty takto... A tak ja som bol tak vychovaný. Ja som áno, bol proste... to je výborné. Slušne vychovaný, odpovedá celou vetou a... No. Vrátim sa k športom. Mhm. Áno, mám veľmi rád športy. Aký rád šport je športem? Tvoj... Evženko, aký šport je tvoj najobľúbenejší? Momentálne tajský box robíme a cvičíme na cvičisku. Uh-huh. Tam aj ty si necvičíš už tam? Ty? Cvičím, no, prídem tam. Tak na cvičisku a inak neviem, na bicykle chodíme. Uh-huh. Bárs čo. Bárs čo. Na akú máš voňavku? Pekne voňam. Či? Hej. Hej. Vieš čo, akože... či čo? Ničo. Že či, ne, je to nejaká lacná voňavka, neviem. Ne, nie, práve, že voniaš tak, ako keby si bol umytý. Ako muž? No však. Vieš? Nie, tak akože tak... Bože. Voniaš umytý. Tak... tak bábetkovský. Tak lebo ja som také malé bábo veľké. 1,90 bábo. Ježiš, tak som sa dávno nenasmial takto. Hej, tak skúsi. Fakt. Nie, akože dobre, že okej, je to lacné, to beriem, ale akože hodí sa to. Tak vlastne nie je to úplne, že miletička, ale nie je to úplne baňovka za 50 eur, neviem, koľko mohla stať 10 eur možno. Máš frajerku? Mal som frajerku, 3 roky. A teraz sme sa pred mesiacom rodišli, bola 8 rokov staršia ako ja. O 7 rokov starý. A to mala koľko? Počkaj, 26? 26 mala teraz. Má aj 24. maja. Ty kokos. A rozišli sme sa po 3 rokoch teraz. Okay. A poznali ju? Ako dospelí ľudia. Však videli sme sa na vidatu, myslím, do šero si sa videl, nevidel? Mm. Nepamätáš si ju? Ja nepamätám si úplne, ale asi určite dobrá zlatá baba. No, možno aj na mojich videách. Ne, myslím, že ste sa párkrát na vidatu stretli, bavili. OK, ja som tam bol len raz. Dvakrát si bol. OK. Budem lepšie ako ty. Zapisujem si, ja si mám denníček, že kde vydám sajfu. No držíme ti v tom palce, aby si sa akože našiel, či to je baba alebo chala, nech ti tak ja proste... prídem potom schváliť. Dojdem všem do vysielania, že sajfa, prosím, aj môžeš na 5 minút podlož rádio, že mám tu dievča, poďme ho schváliť. A ja ti ho rád schválim, ale musíš požičať. Dobre. Nie. K sebou kľudne. Fakt? Mhm, ale za desku. To neviem. Potrebujem moment, domov sa dostať. Ja ťa odveziem. Ja tu nie som autom. Ja by som ťa odviezol. Však posledným MHDčko ma odprevadíš. Ale ja som na bicykli. No a tak však mi daj bicykli. A teraz keď ty dojdeš do MHDčky, tak sa... Keď dojdeš do MHDčky, tak sa... Tak sa držíš za hornú tyž, alebo za tú... Nie, však normálne ja stojím väčšinou, tak sa držím hore. Keď mám tielko, tak sa takto držím väčšinou. Ale nie, na boku sa držím, na bočnú tyž držím. No tak jak sa držíš? Takto, všelijak všetkým. Šamarán twister, vieš, zatočím si, že pravá ruka na červenú, tak sa... Ježiš, to máme nápad na video. Aj, dobre, správame, kľudne. Ale počkaj, hrať twister v MHDčke, dobre. Že za čo sa chytíš, to je jaký nápad. Kľudne. Spravíte to, tak ťa ona. MHD podnik, kľudne, dajte info a ideme na to. Jasné, presne, ty kokos. To by bolo inak, to by bolo super. Vieš, jaká vec, že môže... Nafarbiš tie tyče a bude vodiť šoferovať a my sa... Ty kokos, my no, sa... No, že musíš žltú zelenú... A takto vymýšľame nápady. No, presne, ja som takto. To, ty si nič nevymyslel, ja som to vymyslel. Takže neviem, jaká kreatívna porada, keď ja som to povedal. Ale nie je to zlý nápad. Ďakujeme ti, Evžen, že si bol s nami v tomto dieli. Ja ďakujem, že si ma pozval, že som tu mohol byť a porozprávať sa. Dobre, vďaka. Ešte raz teda, držíme palce aj s videami, pozdrav si prosím ťa brata. A... Čau, brat. čau, brat. A... On to nebude pozerať, on ťa nemá rád. Nemá však? Mm. Prečo? Práve, že máš krajší účes ako on. To je pitomina. Akože on má... On má oveľa takú akože drbnutejšiu hlavu, než máš ty. Veľkú má. Nie sa čudujem, že jak mamku musel roztrhnúť, keď ho nechodím. Ďakujem veľmi pekne, že si sledoval tento diel Level Lama. Keď chceš vidieť ten predchádzajúci diel... Klikni tu. Tak, keď chceš vidieť predchádzajúci vlog... Tak tuto vedľa. No, tu niekde. Tak tu. Kde? Tu? Nie, lebo tu je odber, hej? Tu? Tu je to video. A tu je odber. Evženovi ďakujeme ešte raz. Čus.